náš nápad vznikol v škole a my máme ako keby na chodbe také lavičky a tam sa presúvame, kde si vlastne dole dávame topánky. A niekedy, keď sme na chodbe sedávali, tak sme cítili ako keby zápach z týchto pánok a nebolo to vždy príjemné, tak sme sa snažili tento problém vyriešiť ekologicky a nejako účinne. V podstate, ak som chodil po tých custom výstavách, tak som si chcel spraviť motorku, ktorá bude na úrovni tých ostatných. Ja som chcela hlavne vytvoriť niečo strašne také náročné na návrh, že učitelia sa s tým trápili, ako to dať dokopy. Inšpirovalo ma hlavne tá horská príťažlivosť toho, že bývam tiež na dedine a chcel som už dávno takýto nejaký dom akože spraviť, lebo nikde som taký dom ešte nevidel. V tomto projekte riešime problém, ktorý sme si sami zažili a zažili sme si ho práve na našom výlete a motivovalo nás to, že poďme to vyriešiť a poďme to spraviť jednoduchšie. Pôvodne to malo byť robotické vystúpenie s mačičkou vlastne ako keby na, nazvime to, že na nejakom stage, ale teda skončilo to pri tom, že sme sa rozhodli vlastne ísť do kategórie Rescue Maze, lebo proste prišlo nám to viacej také cool, viacej zaujímavé, že je nejaká záchrana. Ja som mala na starosti marketing nášho produktu a ako sme sa aj dostali do televízie, sociálne siete a všetko toto okolo toho. Ja som bola ako viceprezidentka ľudských zdrojov, čiže ja som pracovala s ľuďmi a usmerňovala ich, čo treba robiť, ako a keď bol nejaký problém v tej firme, tak som sa snažila vyriešiť problémy a vypočuť si strany oboch. Najskôr som to musel nejak celé načrtnúť a potom som postupne začal v AutoCADe, konkrétne AutoCADe, som robil pôdorysy a všetky tie technické veci. Podľa mňa najťažšie z toho bolo spraviť asi ten krov, pretože je to dosť náročný výkres a je tam veľa roboty s tým. Tak ja sa venujem hlavne dizajnu a práci na tom projekte, ktorú potom musíme dokumentovať. Takže toto riešim ja a Maťo je taký technický typ, ktorý sa venuje tomu kódu. My sme obaja kodery, takže jemu to ide lepšie, tak túto úlohu preberá on. Keďže my sme na tom predmete boli dve spojené triedy, takže sme najskôr bolo spojiť vlastne ten kolektív a keď už sa to podarilo, tak samozrejme prišli nejaké problémy s nápadom, že či budú súhlasiť ľudia, či nebudú. Nakoniec bolo, že ani nesúhlasili, tak oni sa začali venovať úplne niečomu inému. Najťažšie bylo v podstate vymysleť a vyrobiť ten motor, lebo to je najťažší. A najviac ma aj tak bavilo robiť teda ten motor, lebo to je také najzajímavejšie. Aj na ten projekt je to najzajímavejšie. Najťažšie bolo asi nejak zjednotiť tie znalosti celého týmu, že vlastne kto má čo robiť a aby to fungovalo tak, ako to má fungovať. Najviac ma bavilo to sedenie za počítačom a počúvanie hudby a že som proste mohol relaxovať doma a že som mal na to času, koľko som chcel. Najviac ma na tomto celom baví chodenie po takýchto presne akciách, networking s podobnými ľuďmi a tak ďalej. Hodne sa mi podarilo v podstate tú motorku zviditeľniť, že fakt hodne ľudí pozná tú motorku a dalo mi to nové skúsenosti. Pracovať s rôznymi materiálmi a rôznymi technológiami, ktoré sme doteraz pri navrhovaní v škole nevyužívali. Veľmi veľa vecí som sa naučil, veľa materiálov som spoznal, rôzne technológie a to aj dizajnovanie, aj všetko, čo patrí k tomu, aby som mohol postaviť dom. Perfektný pocit, fakt neskutočný pocit. Strašná úľava. Keďže postupujem do medzinárodného kola, tak ešte s ním budem musieť hýbať a budem musieť ho ešte poupravovať. Ale ten prvotný pocit bol taký, že už mám konečne pokoj, že môžem mať chvíľku voľnejšieho času, lebo naozaj niekedy to stojí veľmi veľa času. Bol taký odľahčený pocit, aj keď to bolo plné stresov a stále proste nejakého neustáleho napätia. Predsa len je to už medzinárodná súťaž, kam sme sa dostali a reprezentovať Slovensko na takéto úrovni prináša aj vlastnú zodpovednosť. To bolo naozaj prekvapenie. Vlastne my sme tam sedeli na ceremonii ukončovacej a vyhlasovali výhercov. A teda ja som tam sedel, lebo som nečakal, že zaznie moje meno a teda zaznelo moje meno a mal som si ísť po medailu a bol som šťastný, ale bol som až taký zmetený niekedy, že kam mám ísť alebo prečo, lebo som to naozaj nečakal. Ja by som odkázala, že mu prajem veľa nervov, pokiaľ chce spolupracovať s ľuďmi. Odkázal by som určite, nech ide do toho maximálne a stojí to potom za to.
Netreba sa báť, lebo v živote sú ťažšie veci, ako je toto. Treba si nájsť niekoho, kto ti pri tom bude pomáhať. Ja som to tiež neurobil úplne sám. Sám som nakreslil ten projekt, ale moja pani učiteľka Lenka Meriš mi v tom veľmi pomáhala. A chce to iba čas. Počasie sa všetko treba naučíš a ide to ľavo za mnou. Osobne aj tu s Kristínou sme začali viac tých projektov a nie každý vyjde. A čím skôr to človek skúsi, tým skôr si otestuje, či to má potenciál alebo nie a môže ísť na ten ďalší. Takže moja motivácia je len to, že vyskúšať to, ide to, nejde to a potom sa rozhodnúť, či to v tom budem pokračovať. Tak podľa mňa treba skúšať, akože hlavne keď má človek nejakú víziu, nesmie sa toho vzdať, lebo keď už ju raz má, tak jediné, čo brzdí, sú buď prostriedky, alebo jeho vlastný blog. Čiže vlastne možno nájsť si ľudí, ktorí sú ochotní ísť s ním do toho projektu, spýtať sa učiteľov, spýtať sa známych a určite nájde niekoho vo svojom okolí, ktorý bude chcieť pomôcť, ktorý bude ochotný vlastne sa venovať s tým a hlavne nevzdávať sa toho. Ja si myslím, že dôležité je začať už dnes, neodkladať to na zajtra. A mne osobne vždy pomáha, keď ten problém sa o ňom s niekým porozprávam, alebo keď sa ho snažím ešte s niekým iným. Takže možno skúste ten váš projekt začať s nejakým kamarátom, alebo sa opýtate možno učiteľa, čo s tou súťažou, a keď na to budete dvaja, tak to pôjde ľahšie. Bolo to trošičku stresujúce pre nás, lebo ja osobne nie som taká dobrá v hovorení pred ľuďmi, ale určite to bola podsta tu byť a som rada, že sme mohli ukázať, že čo sme vymysleli a vyrobili. Bolo to určite zaujímavé, nová skúsenosť a je to niečo inačí. Obnovenie si aj tých znalostí a vystupovať pred viacerými ľuďmi, dať možnosť alebo teda inšpirovať ostatných k tomu, aby aj oni začali navrhovať možno. Veľa stresu, ale som rád, že som to podstúpil a že mám nové skúsenosti. Je to skvelá skúsenosť, určite nech si to hocikto vyskúša a za nás podľa mňa už stres bol trošku menší, lebo sme skúsili si už aj väčšie stage, ale určite pre hocikoho, ak by ste mali tú možnosť, tak je to super si to skúsiť. Sice mám skúsenosti s prácou s ľuďmi, ale vystupovať takto na verejnosti bolo trošku stresujúce. Predsa len predpripraviť si tú reč, nachystať prezentácie, nachystať robotov a všetko to je dokopy a ešte takto na začiatku septembra je také, nazvime to, že celkom narýchlo. Nebolo to jednoduché, keďže ja som skôr taký introvert, taký programátor, ale myslím si, že som to zvládol a že som odozdal ten message, ktorý som mal odozdať.